Naša drahá milovaná MAP a Igorko, vítajte u nás doma. Tentokrát budeme natáčať nie v našej meditačnej miestnosti, ale u nás doma v kuchyni, aj v obývačke, zároveň v jedálni, tak aby sme si užili aj náš iný priestor, ktorý je pre nás naša každodenná taká jednoduchosť a prítomnosť. Tak dovol, aby sme ťa privítali u nás doma a zároveň v tvojom skvelom červenom stane. A hojnosť, nech dnes srší a padá, nech je povedané to, čo je nutné povedať. A to, čo nemá byť povedané, nech sa nechce prejaviť. Takže MAP, Igorko, vítajte u nás. A tešíme sa s vami na tento červený stan, takže môžeme začať. Ďakujeme. Ahojte, milí diváci. Tak my vás pozývame dneska do červeného stanu. A my sa budeme baviť na dosť dôležitú tému, ktorá sa na všetkých týka. Je to téma hojnosti. A ja som na túto tému oslovila našich priateľov, Radovana a Andrejku, pretože vás vnímam ako ľudí, ktorí tú hojnosť žijú. A žijú ju z môjho pohľadu akoby v súlade toho spirita a hmoty. Vlastne tam vidím, že je tam tá rovnováha. A že vlastne žijete ako pár, čo vlastne sa teraz veľa párom deje, čo sa nám deje, práve zarovnávanie sa v tej hojnosti ako páry, že ako to vlastne môže prúdiť, že je to v tej rovnováhe aj medzi mužom a ženou. A zároveň vlastne Radovana vnímam ako odborníka na tému hojnosti, financií, pretože už nejakých 20-30 rokov sa venuje. Uber. Tak nám povie, koľko. Včera mal 25, vieš. Tak 25. Ste to merali? Rátali ako oslovo. Akože on má 25 rokov. Ja som väčší puber. Tak to Uber, jasno. Tak ale začal si skoro, nie? Áno, veľmi, ako od narodenia. Si kalkuloval. To už bolo pre Natáli, si počítal, že čo. A perfektný dátum narodenia si vybrala, životné číslo. Áno, život ma fakt miluje. Ale to by ma presne zaujímalo, že napríklad z koľkých si detí, alebo že kde si myslíš, že tá tvoja črta, ten čuch, ňuch na tie peniaze a ako s nimi robiť, kde ona vlastne vznikla? No, to vzniklo v podstate podľa mňa z nedostatku. Lebo ja som mal vynikajúceho otca a môj otec mi dal takú dobrú radu do života. Presne bol opakom mojho otca. Môj otec bol taký, že predsa bolo to povojnové dieťa. Bol to človek, ktorý bol láskavý, milý, veľmi múdry. Akože vtedy nebol Google, tak ktorý sme ho volali, že chodiace encyklopédia, ale keby v tej dobe bol Google, tak asi nemusím používať Google a stačí sa jeho opýtať. Ale jeho vzťah pekným veciam bol také, že nebol. A ja som ten vzťah mal obrovský. Ja som mal obrovskú túžbu, ja som všetko chcel. Totiž to my sme vyrastali v Bratislave a mali sme možnosť chytať rakúsku televíziu. A ja som videl v tej telke, že tam ľudia... Reklamách. Aj tých filmov. Seriál Dallas, pamätáš? Ani ne, Dallas bo nebol zlý, ale také, že dynasty Denver Clan, tak tam bol čistý luxus. To znamená, tam sú, že ľudia lietajú v lietadlách, sú dobre oblečení, jazdia na Mercedesoch. Ja som mal tú príležitosť zase, že keď sme chceli niekam ísť, tak sme najprv museli nabiť baterku alebo roztlačiť auto. Vieš, to boli také situácie. A ja som túžil po tých krásnych veciach a môj otec bol taký, že nešpekuluj. Na čo ti to je, na čo sú ti dvoje tenisiek, ja som mal celý život jedný. A na čo ti je ďalšia bunda a tak ďalej a tak ďalej. A tým, že ja som išiel do tej puberty a tam som ešte viacej chcel veci mať, tak jedného dňa ma tak pekne chytil a povedal mi, synak, mám pre teba dobrú správu. Čo len na svete chceš, všetko si kúp, ja s tým nemám problém, pokiaľ na to budeš mať. A vtedy sme sa vlastne rozhodli, dohodli, že on mi už nič kúpovať nebude, lebo už akože už nevládal. Akože ne, že by na to nemal peniaze. Koľko som má rokov? 14, 15, tak. A vtedy v podstate vznikla tá situácia, že ja som potom túžil. A k tomu sa vieme dostať v podstate, lebo ako myslíš, ako rozprávaš, ako konáš, tak sa máš. A chudoba je v podstate určitým spôsobom stav mysle. Lebo keď to zoberieme z nejakého kolektívneho hľadiska, tak si zoberieme, že my máme naozaj v našom kolektívnom poli takéto znižovanie sa. Tak keď si predstavíš ešte, ja neviem, keď tu bola Mária Terézia, tak nemali sme v sebe to zakomponované, že nikto neprišiel za Máriu, povedali, že Marika, ahoj, počúvaj ma, ty máš taký krásny hrad, ja si postavím väčší. Vieš, to nebolo. Potom bol socializmus. Tam keď si vyčerpala, alebo si nemohla si dojsť za nejakým chlapikom z UV a povedať, ty jazdíš na 613, tak ja si kúpim Mercedes. On bol v base.
No a problém, čo je taký, že v podstate pred 30 rokmi sme si tu niečo odštrngali a nastala taká situácia, že prišli privatizácie, prišli mečerové obdobia a tak ďalej, že vlastne ľudia začali, nevedli tomu, že dá sa, že môžu aj oni, hej? Ako keby my sme národ, ktorý pracuje. My vyrábame najväčší počet automobilov na svete na počet obyvateľstva. To znamená, my v tom kolektívnom poli, ako keby sme mali, že nám to není dovolené. A to isté, s čím som ja našťastie prešiel v tom detstve, lebo ja som mal, že nejsem onasís, nešpekuluj, nemám peniaze, nebudem vyhadzovať zbytočne. Ja som napriek tomu išiel do toho protipólu. A preto v určitých veciach som si aj nerozumel s otcom, lebo ja som bol úplne iný. On to nechápal, na čo toľko cestuješ, furt niekde si, na čo tie Mercedes, na čo sú tie dva Mercedesy. Proste to bolo také iné, ale pointa je niekde inde. Pointa je v tom, že je nám dovolené a každý z nás, úplne že každý z nás má dovolené tú hojnosť, len treba ju najprv prijať. To znamená, že aj ja môžem byť súčasťou určitej hojnosti, lebo ja vychádzam z toho, že my sme milované bytosti. Boh nás miluje. To znamená, že nám je dovolené všetko, ale tým, že my sa sami obmedzujeme určitým spôsobom a hlavne to výchove, tá výchova je strašne silná. A teraz kto dokáže byť tak strašne silný a ísť ako keby proti hodnotám svojich rodičov? To znamená, že byť natoľko silný, že povedať tej mame, že mami, že, alebo otcovi a povedať im, že ja viem, ale vy mi chcete dobre, lebo v dobrom, všetci to robia v dobrom, hej? Ten náš kávovar milovaný. Ja ho milujem ináč. On sa sám čistí. Lebo... sa ozval. Že on je to... Áno, lebo on je strašne zlatý v tom, že on nás tak zabáva vždycky. Vždycky. Ono to je také, že pre penzistov len taký kávovar. Lebo buď tam nemáš vodu, alebo tam nemáš vysypať, alebo hen. To znamená, on je fakt ako, že... To sme si už dopredu kúpili, keby na penzi. My zatiaľ máme deti, máme čo robiť, alebo psa. Ale aj ten kávovar je akože fakt komunikatívny, vidíš aj teraz, že chvíľočku. Teraz nič, teraz sa prečistil, proste. Teraz sa vypína. Takže už je to dobré. Tak vieme, že máte aj kávovar. Môžem ja povedať. Nech sa páči. Ja si presne pamätám, kedy sa vo mne zapol kód hojnosti, keď som bola malá. Presne si ten moment pamätám. Naši mali v knižnici takú knižku a že zbierka nejakých básni od Goetheho. A mňa veľmi tá knižka bola taká malá, taká veľmi tak do ruky. A keď som sa naučila čítať, tak ja som všetky knihy doma čítala. Mňa to strašne bavilo, že čo naši tam mali a rôzne témy. A ja som si ju otvorila a teraz pozerám na taký citát od Goetheho, že zdravý človek bez peňazí je na poli chorý. A ja som to prečítala a to si mne, to vieš, že duša má proste naplánované tie vonkajšie tie také gombíky, ktoré v tebe niečo zapnú. A ja doteraz to vnímam tak silný moment, ktorý vo mne sa niečo úplne prekľúčovalo a ja som tedy, úplne sa mi spojilo, že aha, takže zdravie, mysel a hojnosť sú jedno. A vtedy, odtedy sa mi to úplne tak sa zapálilo vo mne nejaký nový spôsob ako cítenia, vnímania, reality. A odtedy som mala jasnú víziu, že pre mňa je prirodzené byť v hojnosti, pričom byť v zdraví, žiť v láske a proste, že toto je úplne že v poriadku takto. Vieš, tak sa mi to zoplo úplne. Lebo keď to je to zdravé. Áno, že toto všetko je láska. Vieš, lebo si to vnímalo. Keď si zoberieš, že v tom kolektívnom poli je taká nejaká vina, že ty si, že byť bohatým je vlastne zlé, ale ja som veľa nad tým rozmýšľal, ale ja fakt nevidím nič pozitívne na chudobe. Vlastne tým rozmýšľam. Hej, to znamená, áno, že je to úplne, že naopak. To znamená, že... Že to ten kód, ktorý bol do nás zasiadný. A niektorí, že to tak majú nadstavné, že to potrebujú zažiť a môžu chodiť na akékoľvek semináre, kde ich učia ako zvonku si proste nejak privolať hojno. Keď to ona, tá duša, raz má v kóde zažiť chudobu, tak musí najskôr prejsť tým karmickým, tým zápisom v sebe, aby čo dokázala sa stať najskôr hojnosťou, lebo neexistuje, že ja v sebe nevybrujem, nie som, nemám nadstavenie, čo to je priamy vzťah k Bohu, hojnosť. To neexistuje, že ja sa to môžem naučiť nejak zvon. To je proste ten stav, to je konkrétna vibrácia, ktorú v sebe buď mám alebo nemám, a buď to priťahujem, alebo to nepriťahujem. Kusím z toho, nechaj, cítila som sa bezpečne. Ja sa v pohode, pri tom im tiež gradovanou, keď ma to zaprepadne. Takže toto je to, že niektoré duše majú v kóde, napríklad tento život zažiť vyslovene absolútne, že nemajú nič. To sú napríklad duše, ktoré sú vtelené v Afrike alebo v nejakých absolútne krajinách, kde nie je nič. Ale proste tie duše
to majú karmicky vedia, prečo tam majú byť a čo, po čo si tam idú. A zase my, ja už tak cítim s Radovanom, sme prešli všeličím v minulých inkarnáciách a že ja už nie v tejto inkarnácii, ale už minulej som sa rozhodla, že proste to už mám ako uchopené niektoré veci a tu nepotrebujem zažívať chudobu. Uh-huh. No. Teraz by som rada sa priklonila. Vrátim ti sa mikrofón. Nie, nemusíš. A chcela by som spomenúť vašu knihu, že milí naši diváci, už som chcela povedať čitatelia, že Andrejka z Radovanom... Naši čitatelia, tvoje diváci. Áno, vaši budúci čitatelia. Radovan s Andrejkou dali spolu dokopy knihu, ktorá sa volá Prebudenie a je to vlastne kniha, kde... Za mňa je to mystická kniha, za mňa je to transformačná kniha, alebo ešte by som to nazvala, že aktivačná, lebo už som počula aj viacej ľudí, že sa im dejú prepisy priamo v poli. No a tam sú jednak tie zážitky, ako sa vám odkrývali z minulých životov, aj vlastne celé to vaše prebudenie v podstate oboch. A vlastne ako do hĺbšie sa viete dostať k tým témam, o ktorých vlastne tu dneska hovoríme. Je tam aj ten môj príbeh, že ja som... Vlastne mňa vždy veľmi priťahoval biznis, hej, preto ako ja som, keď som išla z vysokej školy, tak mi bolo úplne jasné, že ja sa nemôžem zamestnať. Že toto som mala tak v sebe, tá hojnosť, keď sa mi zapla, tak ja som vedela, že zamestnanie nie je tá cesta, vieš? No, ale... Že tá moja tvorivá duša... Takže vtedy, že v tej no, dobe to už... som mal, áno, už v tej dobe. Ja som bola na vysokej, ja som to sledovala, lebo môj otec podnikal. Hej, moja mamina síce mala ako zamestnanie, ale bola to forma podnikania. Čiže ja som mala aj doma dobré vzory a videla som, keď sa vlastne zmenil režim, ja som mala 17 rokov a môj otec bol v veľkej fabrike zamestnaný a on keď odišiel, musel hej, odísť, to bolo veľmi ťažké obdobie pre neho. Ja som tak nevnímala, že som mala 17 prvého frajera, tak to ako hlava inde, ale viem, že pre neho to bola veľmi, veľmi ťažká situácia, keď on zrazu všetko prišiel. Hej. Zmenil sa režim a nové, proste noví ľudia tam nastúpili a on mal vtedy 50 a on začal podnikať. Mal vyše 50 rokov, začal podnikať. A ako klobúk dole pred ním, lebo ja som videla ten vzor, že čo všetko sa dá, keď človek chce a keď zapne tú svoju tvorivosť a prepojí sa s tým, čo vie a v láske to robí. Lebo on miloval to, čo robil. Hej? On proste... A čo robil? On bola veľké strojárne, boli u nás, proste tam, neviem, 3000, neviem teraz, keby tam, ako nie, fakt neviem, koľko ľudí tam bolo zamestnaných, ale veľa, veľa ľudí z okolitých dedín. On v podstate mal fabriku, to bol vlastne... On tam, on miloval tie stroje, on tam vlastne od učňa vyšiel až po, on bol tuším, ekonomický námestník, tie také ale ešte ekonomické vlastne boli. To potom. A potom vlastne on sprivatizoval tú fabriku. Vieš, a on do roka sa stal milionárom. A ja som to videla na vlastné oči, že jak z ničoho, proste z toho úplne zlomeného človeka, ktorý prešiel nejakou bránou smrti k sebe, musel a zmenil svoju osobnosť a proste otvoril si tú možnosť a on do roka to dokázal. Čiže ja som mala doma ten vzor, ale nikdy ma ten smer nelákal, aj keď on veľmi chcel, lebo ja som jedináčik, čiže som akože mala nasledovať v tomto, ale... Takže... Ja som zase mal trošku iný príbeh v tomto, zase prepač. No. Som si teraz na to spomenul, že ja som nemal ten vzor doma, ja som si myslel, že prácou sa budem živiť. Reálne, že prácou, že budem pracovať. Ale mne sa stala taká situácia, že po prvom mesiaci, jak som došiel domov s výplatou, tak som išiel za mojim otcom, otec bol právnik, hovorím, že prosím ťa, ako sa píše, že výpoveď. A neviem, či to chápeš, môj otec v živote nikdy takéto nezažil, on teraz neviem, kúka, že ty čo chceš robiť, ja neviem dávať výpoveď, ale to nejak napísať, ja neviem to napísať, lebo ja to neviem. A on hovorí, že ty si sa zblázni, takú výpoveď chceš dať a tak ďalej, úplne začal po mne kričať, zjapať úplne, že či som sa zblázni, ne som normálny, že mesiac robím, už dávam výpoveď a hovorím, ale že otci, však sleduj to, prosím ťa, pozorne. Tu som zarobil 1200 korún. Za celý mesiac, chápeš, za celý mesiac a ja som minul 1600. Ja som 400 v minuse, že mne to nedáva zmysel, aby som robil. Akože, ako vieš, keď máš niekedy 18 rokov, asi máš takéto čistejšie mozgy, tak prosím ťa, poraď mi to, jak to vám napísal, že to sa nedá, to. A mi hovorí, že a musíš tam dať dvojmesačnú výpoveď. A hovorí, že prečo dvojmesačnú? Lebo musíš tam, to je zo zákona, hovorím, dobre, a keď tam nebudem chodiť, potom čo sa stane? To je skoro zinfartoval. Jakže nebudeš, máš dvojmesačnú, to musíš. Hovorím, že ale prečo? A on mi hovorí, že lebo, keď nebudeš chodiť, tak dostaneš zlý kádrový profil. A ja pozerám, a čo to znamená ten kádrový profil? A on mi hovorí, že keby si sa chcel potom zamestnať,
tak ťa nezamestnám. Hovorím, ale ja prácu už nikdy nechcem. To už viem teraz, že pre mňa kadrový profil je úplne nepodstatný. Takže ja som takto dal výpoveď a bol som v podstate prvý v histórii, ktorý vlastne, lebo to bol hneď tesne po revolúcii, lebo my sme skoro rovnako starí ako Andrejka. Ty si starší, láska. Áno, ja som starší, si krajšia. Áno, takže takto to vlastne celé vzniklo. No ale pointa je v tom, že keď som hovoril o tom kolektívnom tom myslení, že je veľmi dôležité pochopenie toho celého, že každý môže. Že to je stav mysle, to je stav nastavenia, ale dovolenia si niečo, lebo ten Boh nás miluje rovnako všetkých, ale ďalšia vec sú tie vesmírne princípy. To znamená, že niekto to hovorí, že duchovné zákony, vesmírne princípy, to je úplne jedno, ako to nazvem, ale najdôležitejšie je to ich poznať a riadiť sa nimi. To znamená, že všetci podľa mňa poznajú secret. Alebo ho videli, alebo čítali, alebo čokoľvek. Ale tam je jediný problém v tom, že ono, ľudia to prečítajú, ale nerobia to. To znamená, máme strašne veľa teoretikov a ja stále tvrdím to, že Google je najväčší náš nepriateľ. Lebo všetci boli na Google, všetci všetko vedia, ale netransformujú to. To znamená, že ja keď viem, že zajtra, keď prestanem pracovať v robote, tak môžem zbohatnúť, ale ja neprestanem pracovať. Lebo čo, keď mi to nevyjde? A teraz, keď sa na to pozriem, na ten vesmírny zákon, ktorý hovorí o jednej jedinej veci, a to je, že Boh ťa miluje. Boh ti dal všetko. Ty za to, že pochybuješ o sebe, to je tvoj problém. Ale prestaň pochybovať o tom. Proste to je nejaký zámer tam, aké ty naozaj chceš, tak to dokážeš. A ďalej. Ja musím ti do toho skočiť. Ja sa nechcem napiť, láska. Lebo ešte k tomu Radovanovi, k tebe. Mm-hmm. Ja nepoznám nikoho, kto má takýto postoj, ale ku všetkému. Radovan je, on sa pre niečo natchne, on sa v tej sekunde rozhodne a on to proste ide všetko pre to urobiť, aby to urobil. On to pustí akoby, ale nepochybuje. Ja som napríklad Radovana nikdy nevidela v roli, že by bol ako lútosť alebo pochybovať o sebe alebo niečo. On je tak pevný v tom rozhodnutí, keď ho spraví, že my sa vždy tak smejeme, že keď ide kúpiť napríklad nejakú nehnuteľnosť, hej, alebo do niečoho investovať peniaze, a veľmi radovám, že a tu v Bratislave vieme, aké sú, hej, hodnoty nehnuteľnosti, a ja sa ho stále pýtam, že láska, ty máš na to peniaze? On mi stále povie, nie. A ja, že okej, tak ty si úplne dobrý, ale však prídu. Hej, vieš, že toto je neskutočné tak sledovať na ňom, že pevný v tom, že žiadna obeť, nikdy som nevidela Radovana napríklad v obeti, čo je veľmi dôležité pochopiť, čo sa týka hojnosti, lebo obeť stále chce zvonka nejakú istotu. Hej? A pre mňa napríklad ešte, keď som si čítala toho Goetheho, tak tam, keď sa to prepojilo, vlastne tá moja myseľ s hojnosťou a s múdrosťou a zdravím, a tak tam bola ešte jedna vibrácia, a to je istota, že tá istota bola pre mňa ako, že to je ilúzia, že to neexistuje. A môj otec mi stále hovoril, že dobre sa uč, potom vysoká škola, to neexistovalo, že ja by som nemala vysokú školu, vieš, a ekonomickú, proste ma videla, akože budem pokračovať, lebo pôjdeš do istoty. Že, a pritom ja som to vnímala, že ja ako žena, ja ako potrebujem mať istotu, ale takú inú, hej, že to je ako neistota, ale sloboda, moja sloboda. Čiže pre mňa bolo, úplne sa mi to, tá istota prekľúčovala, že toto je obrovský háčik pre tých ľudí, hej, aby vstúpili vlastne cez tú istotu do nejakej formy otroctva, ktorá sa tu realizuje v tom Matrixe. A ja som tam mala, že ja pôjdem do slobody. Že pre mňa je to viac, než proste istota. Uh-huh. A potom neskôr som prišla, a úplne mi tak zapadalo tie citáty do takej skladačky, teraz neviem, kto to povedal, ale ja to mám v sebe tak živé, že keď vymeníš istotu, keď slobodu vymeníš za istotu, tak postupne stratíš oboje. A toto vlastne tieto dva také, to boli také moje tie aktivačné veci k hojnosti, ma tak vyformovali, že ja keď počujem slovo istota, tak ja si riem, že to je vymyslené slovo, že to neexistuje. Istota je ako tá brzda. No to je úplne proste, čistá. To je pasca, to je totálne pasca. Takže keď si zoberieš, že vlastne keď poznáš tie... Takže to som chcel k tebe podať, len, že on je vždy pevný v tom rozhodnutí a že nikdy nepochybuje o tom, čo chce. A potom sa to ono zrazu tak vyšle. A ja tam vnímam, že keď sa človek rozhodne pre niečo... To je zvesenie zákonom. Sila rozhodnutia. Proste, áno, ale čo to vlastne znamená? Ja tam vnímam, že keď sa ja rozhodnem a postavím sa do tej sily v tom, že takto to áno už je a že toto ja žijem, toto je moja realita, tak ja vnímam ako šík proste anielov
úplne proste tých svetelných bytostí sa postaví za mňa a oni tam majú takú sieť. A oni jeden povie druhému, druhý druž a spriadajú sa vlastne tie... A to musí udržať. Ako, nie, nemusíš proste. Lebo ty, keď to tam vyšleš a je to tam, jednoducho oni začnú ako medzi sebou, to oni majú takú svetelnú sieť a každý má teraz toho človeka treba poslať. A zrazu sa ti dejú v tej hmote, lebo všetko to zákonom tiež sa prejavuje hej, v tej hmote a zrazu sa to tam deje a ty ho pozeráš. Ten zákon je presne o tom, že zákon rozhodnutia. Všetci pomáhajú. Ale prepáč ešte, že napríklad ako teraz, keď ste vlastne pomáhali tým ľuďom, ktorí vlastne išli z Ukrajiny, tak ste to popisovali podobne, že vlastne sa to sametkalo, že sa to už ako taká sieť. Jasné, to všade rovnako funguje úplne. To je, keď som sa rozhodoval, napríklad keď hovoril o tom, že Ukrajincom pomôcť, tak to bolo... Bola nedeľa, v podstate čtvrtok ráno bol útok prvý na Ukrajinu, toto bola nedeľa, keď som sa zobudil ráno, asi o 4. ráno som sa na to zobudil, že proste ma to tam takto a vtedy mi to došlo, že musíš im pomáhať. A vtedy hovorím, dobre, idem do toho, tak som bol nejaký plán a ja som bol vtedy v Taliansku ešte niekde vo Verone, sme sa zobudili a s deťmi sme boli na takom výlete. Volal som potom Andrejke, hovorím, vieš čo, ja idem toto robiť, tak to tým Ukrajincom pomôcť, urobím nejakú zbierku, proste čo sa dá, idem pomôcť a Andrejka, že jasné, idem do toho s tebou. A to bolo presne o tom, že to, čo si ty povedala, to, tá sila rozhodnutia, ale to, čo, že nepochyboval som o tom. A vtedy sa začali sa diať také strašné zázraky, že ja som urobil takú nejakú skupinu, WhatsAppovú a niečo som dal na Facebook a zrazu začali chodiť. A ja ti pomôžem, toto. A ja som mal, že za jeden deň asi trikrát ja som normálne plakal. Ako ja som videl, písal, a teraz som niečo dával na Facebook, nejaký taký mikrofilm som z toho spravil a oni doteraz mi píšu, čo ti donesem, kam ti pomôžem. Peniaze začali posielať a také sumy, že ja poznám tie rodiny, koľko môžu si dovoliť a oni dali nadlimit ako keby. Že to bolo niečo úžasné. To znamená, že na čokoľvek sa človek rozhodne a naozaj sa rozhodne a dá do toho tú vieru a dá do toho, že takto to bude. Ale to je o tom, že čo ja to vidím, že ľudia sú takí nadšení z niečoho. Ale povolia, to znamená, že áno, že tak urobme to takto, ale druhá vec je taká, že keď si potom začnú hovoriť o tom, že a čo keby to nevíde. A to je presne to, čo sme spolu videli, také tie všelijaké meetingy, školenia, čo ľudia chodia tam, teraz tam sa vyhajpujú úplne, že wow, ja som kráľ, ja to dokážem a teraz buď niečo vymyslí. Ohnú vidličku a tyčo. Ohnú vidličku, môžu prejsť cez žeravé uhlie, proste čokoľvek, hej. Ale to je len tá chvíľková vec. To znamená, že on teraz to spravil, ale zajtra, nám sa to aj stalo, my sme boli na rôznych, my sme videli tých ľudí. A my tiež sme chodili po úzikoch. A teraz zrazu ten človek, ktorý mal byť akože zmenený, tak zrazu sa dostal do toho svojho módu a zrazu, tak sa za zajtra neteším. A to poznám, že teraz si niečo skončil a žiješ takisto ako včera. Však o tom to je, že keď dneska niečo sa naučíš, tak máš žiť podľa tohto, podľa nového. A dovol si to. A to je to, že my sme tak zvláštne v tom postavení, že áno, viem to, ale nerobím to. A to je presne o tom, že pokiaľ ja viem niečo a nepoužívam to v praxi, je to ešte horšie, lebo to ide proti mne. Hej, vážne? Tak je. Seba sabotáž. Je tam ešte v tom rozhodnutí, o čom tak len doplním, že ja vnímam vtedy u mňa, že ako to, kedy to funguje, že kedy viem, že som sa rozhodla naozaj, že mám v tom ten môj emočný náboj. Uh-huh. Že to je vlastne ako tá bomba, ktorá to vystrelí hore. A ja som mala jednu takú vzácnu bytosť pri sebe 7 rokov, keď aj v knihe o nej píšem. A ona mi raz ukázala, keď som veľmi po niečom túžila, že jakým spôsobom, že proste tam... že každý to vieme v sebe vyvolať ten emočný náboj, pokiaľ je to zo srdca. Nedá sa to hlavou, bohužiaľ. Čiže my sa môžeme učiť mentálne, programovať si a tam manifestovať. Pokiaľ tam není ten emočný náboj, ktorý ide zo srdca, a ona mi vraví, stále malo tužíš, poď. Ona mi to vlastne ukazovala, len veci ma to učila, hej, že no ešte tam nie si v tej úrovni, že treba, že na to, aby moja túžba bola uchopená určitými bytostiami, ktoré potom povedia áno, tak ideme urobiť tú sieť, tak to je až po úrovne trónov. Hej, keď máš hierarchie, že mocnosti, sily, anjeli, archanjeli a proste máš hierarchiu až k Bohu, tak jednoducho až do úrovne trónov. A to je taká báseň, že čo tróny chcú, hej, tak to potom tie ostatné, tie jemnohmotné sféry
tých bytostí, tak to oni začnú tkať a udeje sa to proste až do tej hmotnej úrovne. Ale na to, aby to tróny uchopili, tak ten emočný náboj musí obrovský. Hej? A Radovan toto má úplne prirodzene, on má dokonca vo svojom kóde duše, že jedna jeho časť galaktický architekt a tvorca. Čiže on to má úplne, že on tým je, on tvorí neustále v kuse. No, takže toto som chcela s tým emočným nábojom, že nestačí, a my stále sa proste vidíme okolo mňa ľudí, ktorí stále s tou hojnosťou niečo riešia a oni vždy sa orientujú na to, že ako. Ako je rozum, ako není srdce, to ako to ja nemám už riešiť, to riešia tie jednoducho tie jemnohmotné sféry. Čiže nie, zámer a ten emočný náboj, ten do toho srdce proste dôležitý. Prežiť to. Lebo ja od malička mám v sebe víziu, že žijem v hojnosti, žijem v zdraví, žijem v láske a v bezpečí a proste, a toto si neustále, toto je moje nadstavenie, moja prirodzenosť vo mne, to je to nadstavenie, ktoré sa mi potom realizuje v mojom holograme, ktorý je ten môj život. Je tam veľa strachu, ešte veľa ľudí tam má strašne veľa strachu a ešte tam je taká vec, čo je veľmi taká dôležitá podľa mňa, že ľudia tomu neveria. Že to môže byť. Že to môže byť. Lebo ľudia sú takí zvláštni v tom, že keď to vidie na tebe, tak ti povedia na začiatku, keď niečo začneš robiť, niečo sa zmeníš, lebo ten najväčší náboj je zmena. Ako náhle sa ty zmeníš, alebo niekto sa zmení, tak všetci sa pozrie, že ty sa zbláznil. Hej? To znamená, že ty sa zbláznil, on sa zmenil. Hej? Lebo to, ako keby odišiel z toho. Potom druhá vec je taká, že povedia, že on to drží ešte. Také srandičky. A zrazu on naozaj tým, že sa zmenil a začal pracovať na sebe ten človek, tak na konci mu povedia, ty si máš šťastie. A pritom je to strašne jednoduché, lebo ak chcem nájsť ten náboj, tak idem do detskej izby, pozriem sa na to decko a vidím, jak túži. Po niečom túži. Tie deti, a to je to, že tá túžba, tá detská túžba je najkrajšia, lebo čo robia matky? Tak oni dokážu z toho decka spraviť to, že mu tú túhu vytrhnú zo srdca, hodia mu to do logiky a povedia mu to. A povedia mu, že synak, pochop, my na to peniaze nemáme a neotravuj, hej? A hotovo. Ale ono to decko koľkokrát dosiahne to svoje? Keď dojde a povie, že mama, ja chcem psa. A mama reaguje ako? Áno, sme príklad toho. Len cez moju mŕtvolu. A zrazu čo sa deje? Mama žije a pes je vo vnútri. A mamin miláček. Hej, chápeme to? Ale ako to dokáže to decko? Lebo to decko to v tom túži. A teraz si zober, že ono nechápe, že len cez moju mŕtvolu, akože čo to znamená. Proste on túži. On má ten náboj tak vysoký, že tá matka sa roztopí. A to nie je len s obsom, zober si, že dobre, pes ešte taká, že matka hneď, lebo čo vidia ženy, hej, upratovať to, také tie veci okolo toho, čo mu živote, si nevšimne nejaké chlpy na zemi alebo niečo podobné. Ale potom si zober, že, a zober si také tie ekonomické veci, keď niekto dojde malé decko a povie, že mama, ja chcem PlayStation, alebo neviem nejaké, čo teraz, ja neviem, čo teraz decka si kupujú. Neviem. Také PS-ko, alebo ja neviem, čo to je. A to stojí niekoľko stovák. A tá matka čo mu povie? Ja na to nemám peniaze. A teraz to decko čo spraví? Ono nepovie to, že dobre, nemáš. Ono sa zase vráti. Mama, ja to chcem. A to je tá túžba. A zrazu tá mama, ktorá nemá na to peniaze, tak zrazu to kúpi. A to je to o tom, že my to máme všetci, každý z nás to máme v sebe. Úplne každý z nás. Tá obrovská túžba, len dovoliť si to. Lebo tým, že sme to logicky už od toho detstva dostali, takže nesmieš, nemôžeš a tak ďalej a tak ďalej. Toto náš pes teraz chodí, to není koň, to je náš pes Kenny. Keby ste si ho chceli pozrieť, tak je to Rane Corzo Say Kenny, má svoju Instagramovú stránku. Áno, áno. Takže Kenny, ku mne, poď sem Kenny, ku mne. Ku mne Kenny, poď sem. Ne, poď sem, choď na miesto, môj zlatý, alebo je lepšie. Čo by to s nami tu? Dobre, tak buď tu. Keď ste hovorili o tom, že vlastne Radovan mal v sebe, že nemal tie pochybnosti a že si nemal tú, že nemáš tú obeť v sebe. Neber ma tak, že som bola kedy. Tak, že ma zaujíma, že keď napríklad ti niečo nevyšlo, že čo je vlastne vtedy ten tvoj postoj k tomu alebo program? Čo tam máš navolené? Poviem ja. Povedz ty, lebo ja fakt neviem. On nevie, on to má automaticky. Lebo on je v tom tak, že proste jasne. Počkaj. Radovan je v tom tak, že on na ničom nelipne. Mm-hmm. Chápeš? Mm-hmm. On je v tom slobodne. On je úplne, že jednak je to blíženec, my sme obidvaja blíženci, čiže my sme takí sankvinici, čo máme v povahe, že sme ako tak, že akože je OK, aj keď nie je OK. A sme vzduch, je to naše znamenie proste úplne, že proste nelipneme na tých veciach. Ja napríklad, keď som mala dom, tam, kde som bývala, a keď sme sa oznámili s Radovanom, tak ja som ho za 2 týždne predala. Kaže, ty predala.
tak vieš. A dobre, napríklad tento dom ideme predať. A že preboha, že taký dom idete predať, vieš. Že proste nelipneme na ničom a nech sa niečo vydá, na tom výsledku nelipneme toho. Mm-hmm. Že keď sa niečo zadá, tak ja som absolútne dôvere v Boha, že jednoducho je to vedené a tak toto je. Mm-hmm. Hej, a Radovan to má úplne, že on na chvíľočku, že povieme si o tom, že toto sa nezadarilo, alebo toto je inak, než sme plánovali, alebo niečo, hlavne Radovan však povedz na tom investičných trhoch, čo si tam zažíval. To je veľká výchova. Kedy chcel si? Vlastne veľa peňazí stratil na kapitálovom trhu. Výchova? Veľká výchova. Ale to bolo také, že v podstate, no aj teraz, najčerstvejšie, dva dní dosadu som prišiel o garáž. Super, že ty si mal firmu na Ukrajine, hej? Hej, hej, hej. No, už len to, že začala vojna a tým pádom Radovan mi vraví, že láska, že včera mal som. Včera som ešte mal firmu na Ukrajine, dnes nemám. Hej? Alebo byty. Tiež nehnuteľnosti na Ukrajine, alebo teraz najčerstvejšie je tá garáž. Čo zhorela v Bratislave, garážové mesto. No. Neviem, to bolo 500 garáže, bo koľko, jedna z toho bola moja. No. Takže to je taká situácia, že niekde ja viem, že to dostanem naspäť. Takže ja nemám teraz nejaký strach, že teraz som o to prišiel alebo niečo. Práve naopak, to mi dáva ďalšiu možnosť, lebo ja sa poznám a verím v to, že tak bude. Že stále ten prameň hojnosti z nás proste vytriskáva, že akože to, že žijem v dome, to neznamená, že som v hojnosti. Že máme veľký dom a máme tu bazén a nie všetko, čo chceme, chceli. To není pre mňa hojnosť. Čo je pre teba hojnosť? Pre mňa je hojnosť, že ja sa vnútri cítim. Kedy sa nie? V hojnosti. Najlepšie sa cítim, keď som v prírode a tam je hojnosť všade. Však ona je láska, hojnosť. A to je proste, ja som sama bez ničoho v lese, oprem sa o strom, pozerám sa proste do tých vetiev ako slnko cez to. A toto je pre mňa hojnosť, ten stav vo svojom vnútri. Že viem si predstaviť, že by som žila v lese v drevenej chalúbke a kúrila si tam drevom, hej, to je aj tu by som bola tam obrovskej hojnosti, že to je len to, že my sme si zadali, že v tomto živote chceme aj žiť v hmote a proste máme radosť z tých pekných vecí a aj to mi robí radosť, hej, že nebudem sa tváriť, že nie, ale pre mňa najhlbšie proste prepojenie s Matkou Zemou mi dáva najviac hojnosti. Ale to sa dá jedine vtedy, keď máš strachy. Všetky strachy ako spracované. Uh-huh. Lebo keď je tam niekde, keď niekto má v sebe strach z budúcnosti, strach zo smrti a strach z opustenia a tieto strachy, tak je to veľmi ťažké, lebo až. No ale ty si tie strachy nemal? Ja som ich mal, ja som mal veľa. Ja som mal práve, že pre mňa až takým demonickým motorom bolo práve, že strach z chudoby. Uh-huh. Ja som vždy bol v tom, že som chudobný. Andrka. Ináč to ešte, no to. Ešte nedávno si myslel, že si chudobný aj s tými Mercedesmi. Hej, keď radám, že stále, že on bol ak motorovami, že stále viac a to bol akože ešte v tom programe, v tom strachu a v niečom. A ja som stále tak, že láska, tak akože teraz zastav a teraz ti vymenujem, čo všetko máš. Hej? A že toho už tak akože stiahlo. Sa prekvapil, že fakt. No, a že fakt toto mám. Áno, lebo ako keby ten program, vieš, on tak zahmlí, proste je tam len ten filter, že málo, ale to mal Radovan s tým spojené, že on seba sám nemal dosť. Mm-hmm. A to vtedy si spracoval, že sám seba nevnímal, že je dosť. Áno, toto by som zaplňal zvonka. Vieš? Toto by som chcela vlastne podotknúť, a že vlastne vy neustále na sebe pracujete a že vlastne čokoľvek sa vypláva, či nejaký vzorec alebo proste nejaká vrstva niečoho nepoznaného, takže vlastne idete do toho. A mňa ešte zaujíma, že veľa ľudí to má tak akoby s tým sebahodnotením, hej, že príliš, že ako to je podľa teba s tou sebaláskou a sebahodnotou, lebo veľa ľudí, že a toto nevypustím, toto není dosť dobré a toto sa mi nepáči a natočí čo 5 videí a taký mám účes a hento, že ako keby ľudia veľa riešia seba. No a že to, že ako keby to hodnotia, že to není dosť na to, aby mohli s tým ísť von, aby si za to mohli vypýtať peniaze, aby tak to vôbec to mohli ponúknuť. S týmto asi problémy to nemám. Nevieš, čo je. Asi ne, lebo však Andrejka ma pozná veľmi dlho. Na to, že toto vôbec neriešim, vôbec absolútne. Dneska bola najväčšia sranda taká, že ja som mal dneska o 9. vysielanie ráno, kde sme mali veľkú konferenciu a ja som si robil srandu z toho, že láska za 13 minút vysielam a ešte som absolútne nebol pripravený, takže ešte sme strihali bradu. Ešte všeličo, ešte to bolo také, že za minútu 9 som to ledva spustil a ako vôbec, akože takéto tieto prízemné veci vôbec neriešime. Alebo je to prízemné. To je úplne, že to je tak nepodstatná vec, lebo ten no, zámer. No ale povedz o tom.
ten zámer. Prečo je to nepodstatné? A on to nikdy nemal, že by sa pozrel na to, kto si čo o ňom myslí. Fakt, toto ja som mala teda. Takže občas mi to aj vybehne. Ale rád vám vôbec. Lebo ja mám, lebo to je o tom, to je ten cieľ. Ten cieľ. To je o tom, že čo je tvojim cieľom. A to je to, čo vždy učíme ľudí, že sleduj svoj cieľ. Lebo ty, keď stratíš cieľ, tak zrazu sa začneš zaoberať tými blbostiami, že teraz, že ježiš, ja mám teraz dlhé vlasy, alebo mám krátke vlasy. Ja mám veľkú výhodu. Moja sestra je kadernička, veľmi dobrá ináč. A keď sa učila za kaderničku, tak ťa pozdravím, sestrička. Teraz je tak... to moja kadernička ešte. No, tak ona na mne sa učila, vieš. Prvé trvalé a tak ďalej, takže podľa toho vidno môj účast, že trošku prešiel nejakými zmenami. Takže ja už mám všetky účasti za sebou, našťastie z detstva, mal som aj melír. Takže to je asi tak, čo sa týka nejakých takých... Naozaj sa na teba učila. Naozaj. Máme fotky, kde máš takto vlasky, to je taká trvalka, vieš, ako tí chlapci, tí futbalové účasy, čo nosili. Áno, ja myslím, že ja som mal fakt už všetko na hlave, takže toto vôbec neriešim, absolútne mi to ukradnuté. A nejaké také veci okolo seba, ale skôr hovorím o tom, že je to ten cieľ. Čo je cieľom? Čo je cieľom toho celého? To znamená, že je cieľom teraz, lebo treba si uvedomiť ešte jednu vec, a to je čas. A to ja mám taký pocit, že ľudia si nevenujú tomu pozornosť, lebo to dostávajú ako zdarma a nechápu tomu, že ten čas je to najdrahšie, čo máme. A teraz je otázka, že čo v tom danom čase robím. Či teraz dám ten čas, buď ide pracovať proti mne, alebo pracuje so mnou. A ten čas, keď pracuje proti mne, tak to je vtedy, keď ja ho nevyužívam. To znamená, že keď ja dávam všetko do tej deštrukcie, že to sa mi nepáči, hento sa mi nepáči, to je zlé, že vlasy mi nestoja, stoja, alebo mám, ja neviem, zlý toto, ja neviem, čo sa mi mohlo stať, alebo do tej radosti. To znamená, že urobi si z toho srandu, urobi si sám zo seba srandu. My hovoríme stále o tom, že my stále srandujeme v kuse, akože čiže naozaj. Čiže tá ľahkosť, otvorenie. Áno, taká jednoduchosť do všetkého. Toto je to, čo si dobre teraz povedala, presne, lebo drtivá väčšina ľudí si myslí, že ťažkou prácou môžu zarobiť peniaze. Ale ja som sa naučil ešte v detstve, že ten, kto pracuje, nemá čas zarábať peniaze. Chápeš? Lebo prácou nezbohatneš, to sa nedá. To je ako, ja som to už veľakrát vysvetloval. Prácou nezbohatne. Ja som to veľakrát vysvetloval, že ja milujem peniaze, ja mám dobrý vzťah s nimi. Ja milujem hojnosť, ja som akože nadšený z toho, proste ja milujem zarábať. Pre mňa to je vášeň, zarábať peniaze je vášeň, ma to baví. A teraz to je o tom, že pozrieť sa na to, že prečo niekto má to v sebe, že prácou, ale ten, kto pracuje, ja som spomínal, že nezarobí peniaze, ale keby to tak bolo, tak pristávam, ja som baník, hej? Ja by som šiel do bane, lebo keby to tak naozaj bolo, aby som to robil. Ale ja som pracoval jeden mesiac v živote a som zistil, že to je najväčšia blbosť, na čo existuje. Uh-huh. Takže lebo... čo robíš v živote zvyšok, keď nepracuješ? Tak my si užívame väčšinou život, ako čo sa dá naplno. Ale tvoríme aj veľké veci, uh-huh. Pomáhame ľuďom po veľkom, ty čo môžeme. Ty čo robíš, tak robíš cez srdce. On sa to neuvedomuje veľakrát, lebo keď je muž v tom, čo robí a je v tom stĺpe proste a proste on je napojený a robí, tak ja mu veľakrát... Že vieš, že toto a toto robíš? Oho, okej. Takže... Veľakrát sa mi stane, že mi ďakuje. Uh-huh. Vieš, ty si takýto, toto ja teraz pozerám na to, že čo? A potom si to tak uvedomil, lebo ja to robím prirodzene. Že nerobíme to nejak tak, že na silu alebo niečo. Ja všetko, čo robím, robím dobrovoľne. A to je to, čo ty hovoríš o tej slobode. Pre mňa sloboda najdôležitejšia vec na svete. Pre mňa, no. Akože ja by som si to fakt nevedel predstaviť, že by som musel byť niekde viazaný alebo niečo podobné. A ďalšia vec je taká, že treba poznať okrem tých vesmírnych zákonov aj tie financie. Lebo keď si zoberieš, že finančné IQ na Slovensku je katastrofa. To je strašne zle. A právne IQ ešte horšie. Teraz si zober, že niekto robí finančné chyby 20 rokov a sa čuduje, že nemá peniaze. Zober si to, že nikto sa nad tým nezamýšľa, že niekto pracuje 40 rokov na to, aby zomrel ako chudobný penzista. A to nie je normálne. Však ale toto, keď si zoberieš, že a toto sa učíme a generačne to odovzdávame ďalej a toto fakt chceme naozaj, toto je cieľom. Lebo keď si zoberieš, tak život by mal byť o tom, že niečo sa učím, niečo odpracujem a užívam si. Tak by to, taká tá životná filozofia by mala tak fungovať. A dneska to je tak, že... Rovnováha by to bolo. Aby teraz sa učím, ale prečo sa učím? Školstvo, čo mi dá školstvo? Školstvo mi nedá nič. Vôbec vidím zo školy, som trdlo makové a nič. Idem robiť, odrobím 40 rokov na to, aby som ešte ďalšie 10 rokov v penzii musel odrobiť, aby som mal na rohlík a na nejaké energie. Na pohreb. To je tá stará generácia, nová generácia už nebude mať na pohreb. Tí nemajú. Tí všetko minejú. Ale čo je veľmi podstatné, je to, že treba zmeniť ten mindset. To znamená, že
Ako vlastne žijem? Čo sa vlastne deje? Aleksandr, ide zo školy. Ahoj. Ešte, že len dve deti máme doma. A psa. No, takže, takže to je o tom, že ten mindset musím nejak zmeniť. Ale ako ho zmením? To znamená, že treba pochopiť to, že aj tie financie majú nejaké pravidlá. A ja keď robím všetky veci proti tomu, aby som mal niekedy peniaze, tak nemôžem očakávať, že niekedy budem mať. Áno. A teraz si zober, že tí najchudobnejší ľudia majú najdrahšie úvery. Tí najchudobnejší ľudia v podstate nemajú žiadne investície. A teraz keď si to zoberieš, tak ako by to vlastne malo fungovať? Ľudia nakupujú vždy najdrahšie, ten najchudobnejší človek vždy sa nechá nejakým spôsobom tak do toho ako keby dostal, lebo verí. A teraz si zober, že mnohí ľudia rozprávajú, že kúp si zlato. Zlato je super investícia, fakt veľmi dobrá, ale drtivá väčšina ľudí na Slovensku kúpuje najdrahšie investičné zlato na planete Zem. To znamená, oni na tom živote nezarobia. Samozrejme, ten, kto to predáva, tak im dá nejakú rozprávku. Áno, toto sa mi páčilo vlastne, čo si hovoril, že čo ste hovorili, že zameranie vlastne na ten cieľ, že mať tam vlastne tú vášeň a že akoby, že neriešiš tie nepodstatné veci, ktoré ako keby tých ľudí na začiatku najviac brzdia. To je to, čo no, sme hovorili, to, čo tie strachy. To, čo podporuješ, to rastie. Keď dáš do seba strach, tak máš strach. Keď budeš podporovať to, že nemám peniaze, tak nemáš peniaze. A tam sú dve IQ, ja toho volám, že IQ zamestnanca a IQ podnikateľa. Keď niekto bude rozmýšľať ako zamestnanec, tak ten rozmýšľa tak, že potrebujem toľko to peňazí, aby som toto mohol zaplatiť. Uh-huh. Nekoncentruj sa na zarábanie, ale na to, čo potrebujem minúť. A podnikateľ, alebo slobodná duša rozmýšľa tak, že po čom túžim. Uh-huh. Toto. A ešte toto by nebolo. A toto bylo super. Wow, toto deti tam, toto. A k tomu to koľko budem toto. OK, tak idem to zarobiť. Uh-huh. To je ten rozdiel. Chápeš to nastavenie, že vlastne buď viem, že mám toto zaplatiť, do tisícky idem a teraz som taký šťastný, len aby mi pipla výplata, alebo keď mi pipne, tak môžem všetko zaplatiť a zase mi nič neostane, zase idem ďalší mesiac. Uh-huh. Vieš, a toto je to, že zmeniť to. A to je to, čo si ty hovorila, že vlastne dá ten zámer a potom sa ako keby to začne tkať. Čiže nestarať sa o to ako a netrápiť sa správa zľava, len to ako keby odovzdať. Ale pozor, zase nie je to o tom, že sa nedomá a to ram, to nefunguje. No tak poď do toho bodu, že človek vlastne zadá zámer, hej, že túžim žiť taký a taký život a no, potom začne tvoriť. Ale to je o tom, že áno, začne tvoriť, to je tá koncentrácia, že vlastne idem sa koncentrovať na to, že potrebujem zarobiť, ja neviem, dneska čo teraz, marec, dneska je 8. marca, medzinárodný deň žien, takže všetkým ženám prajem krásny medzinárodný deň. A my muži vieme, že všetko, čo robíme, robíme kvôli vám. Takže tak. Takže v marci viem, že potrebujem maj zarobiť, do maja potrebujem zmeniť svoj život alebo niečo, tak priťahujem tie možnosti, kde zarobím tie peniaze. Áno, ale hlavne musím robiť zmenu. Musím robiť zmenu, lebo tam, kde som dneska, budem mať v máji, ja neviem, 10 000 eur. No nebudem mať. Tak čo, ostanem tu a budem sa modliť, že pravde Bože, prosím ťa, pomôž mi, hoď po mne vrce s peniazmi, prosím, aspoň máji. Nemusíš potom už nikdy, fakt iba máji, mi to stačí raz. A to nefunguje. Aspoň nepoznám takého. Tak skúsme to. Tak skúšajte spolu. Tak myslí na to, že zhasí sviečku, no, možno ti to vyjde, ako niekomu to fakt môže vyjsť, ale není to o tom. Buď taká dobrá. Ja som bola 11 rokov v biznise, robila som finančnú poradkyňu a vlastne z obchodničky som to dotiahla až na riaditeľku. Mala som svoj tím, ktorý stále je aktívny a tak. A môžem povedať, že ja som to vždy robila cez srdce. Ja som proste milovala to robiť. A aj tých ľudí, aj proste ukazovať im to, čo bolo skryté, hej, toto bola taká moja misia, že ja vám ukážem tých zmluvách, čo neviete určite a proste toto je v tej zmluve skryté a proste odhalovať tam tú pravdu, hej, to ja som bola na takej misii a naozaj akože darilo sa mi veľmi. Ale čo som chcela povedať, že som si všimla za tých 11 rokov, že ľudia majú množstvo blokov ohľadom finančných tokov, ohľadom peňazí, ohľadom tej témy, že peniaze. A vlastne však naša, akože keď som bola finančná poradkyňa, tak to niekomu, keď som zavolala, že môžeme sa stretnúť a že čo robíš, tak toto, tak to už je odpor, hej, že úplne. A ja vravím, že prečo? Hej, že čo tí ľudia tam majú vlastne zahaknuté k tým peniazom, že aké presvedčenia, aké vnútorné postoje, aké bloky, že to bolo ako v kolektívnom vedomí nejaký proste zápis, že peniaze, že to je fuj a že nikto sa nechcel do tej pravdy ponoriť v tých peniazoch. Rozumieš? Ale keď som tam potom prišla a začala sa normálne s ním rozprávať, že tak poďme sa pozrieť na to, čo tam je zakryté, tak poďme to odokryť úplne tým jemným, jednoduchým spôsobom, tak oni potom začali tak sa uvoľňovať, ako by úplne zmenili postoj aj k životu. Vieš, že tam je množstvo blokov je ohľadom peňazí. Že to je niečo zlé. Hej? Že to ale je toto nie je len o tom, tam je o tom, že oni veľmi častokrát tí ľudia ako
Povedz mi, ako môže niekedy niekto mať peniaze, mm-hmm. keď doteraz robil niečo 15 rokov a nemá ich. No. To znamená, že musí niečo zmeniť. A teraz ty mu zavolá, že poď zmením ti život. On ti čo povie? Nemeň mi to. Tak tá ostať. Téma vôbec, že poďme sa baviť o peniazoch, nebude, že nie o mojich, ale o tvojich, no tak to akože takto závora. Celkovo na Slovensku si treba uvedomiť to, že drtivá väčšina ľudí sú konzervatívni a nechcú zmenu. A keď si zoberieš ešte, ja som si to od Alberta ešte nezobral, že pokiaľ robíš stále to isté a očakávaš iný výsledok, tak si šialenec. To znamená, že keď ja viem, že nemám peniaze, tak niečo robím zle, ak ktoré ich chcem mať. A niečo idem proti sebe. To znamená, že čo musím zmeniť? A to je to, že zastavím sa, poviem si, OK, tak toto zmením, toto. Alebo si poviem, počkaj, ja sa v tom nevyznám. Tak koho zavolám? Tak zavolám niekoho, kto sa v tom vyzná. A ako viem, že on sa v tom vyzná? No musí mať výsledky. Lebo keď za mnou dojde nejaký guru finančný, ktorý nemá sám peniaze a niekde mi neide radiť, tak to je to isté, ako keby som sa spýtal mojich rodičov. Nebohých, hej? Rodičia, poradte mi, ako mám zbohatnúť. Moji rodičia neboli v živote bohatí. Keby som sa ich pýtal, tak som zamestnaný a teším sa, mám hypotéku možno a som dvojizbovom byte a teším sa z toho, že si idem roztlačiť auto ráno, keď zmrzne, hej? Ale to je to, že musím sa učiť od iných. A teraz, keď možno, že v mojom okolí nikto taký není, tak idem aspoň na ten YouTube kanál. Pozriem si, čo tam je, alebo zoberiem si knihu. Proste hľadám tú cestu a to je to, že tá túžba ma rozohní, že to nájdem. A nie je to o tom, že teraz, tak skúsim sa opýtať Ferka, tá Ferko, ty čo si o tom myslíš? No takto, Anička, ty no takto, a ty takto, tak fajn. Tak teraz som sa opýtal troch ľudí, ktorí s tým nemajú žiadne skúsenosti. A to je presne to isté, ako keby som ja prišiel do banky. Ale banka nehájí moje záujmy. Ktorá banka hájí moje záujmy? Ani jedna. Hájí záujmy svojho akcionára. Finančné produkty, ktoré mi ona ponúka, OK. Ale my nehajíme, teda ja už nie som v tom biznisi 7 rokov, ale ty nehajíš tiež záujmy banky. Ani nikoho. Ja hájim toho klienta. To znamená, že keď ja sa s niekým rozprávam a on sa ma reálne opýta, čo má robiť, tak poviem, toto je dobre pre teba. A mne je úplne jedno, že či to je dobre pre takú inštitúciu alebo takú. Ale pre ňa to je najlepšie. Ale to je to, že ľudia stále veria tomu, že musia nakupovať najdrahšie produkty. To som sa bavil o tom, keď sme to na chvíľku stopli, o tom zlate. Dneska ľudia nakupujú na Slovensku najdrahšie zlato. Áno. Najdrahšie. To znamená, že ľudia miesto toho, aby si povedali, že OK, cena, tak oni sa tešia, že majú zlato. Ale pritom to je najdrahšie zlato na planete Zem. Dneska, keď si zoberete dneska cena zlata, aktuálne niečo cez $2,000 za trojskú uncu, a oni to nakupujú za $2,800. To znamená, že v histórii kinematografie to ešte v živote taká cena nebola. To znamená, on bude teraz čakať a modliť sa, aby bola taká hyperinflácia, aby raz v živote aspoň to dosiahol takú hodnotu, za čo on to nakúpil. Uh-huh. Hej? To znamená, že je to o tom, že vyznať sa trošku, alebo naozaj sa nechať poradiť takým človekom, ktorý je naozaj že nezávislý a rozumie sa tomu. Uh-huh. Až nebáť sa tej hmoty o my. Jasné. Ja som cítila úplne v januári, ak si prešlo 2.1 na 2.2, totálna zmena. Úplne už 11.11 som cítila, že to bude akože fúha, dobrý rok. A ja som úplne cítila, že musím prepísať náš unwrap na Facebooku a dala som tam motto, že žiť božskú hmotu a hmotné božstvo. Že to je jedno. Že už je často nerozdielovať. Že proste hmota je božská. Hej? A božstvo je hmotné. A to som, niečo som tam chcela povedať s tým... Ja to začal som mal niečo opýtať. Už viem, mala som tam takú, teraz ako ste sa rozprávali, takú víziu, že videla som taký trojuholník a keď sa spýtaš, ako tri piliere, hej, predstav si tri piliere, ktoré v jednom bode hore ako trojuholník alebo pyramída sa proste spájajú, ale na to, aby sa mohli spojiť do jedného, do tej jednoty, tak tie tri piliere sú, keď sa spýtaš akéhokoľvek človeka, že čo je pre neho najdôležitejšie v živote, tak je to láska, čiže vzťahy, zdravie a peniaze. To sú vlastne tie tri steny akoby toho trojuholníka, ktorý tam vnímam teraz úplne ho. A teraz, ak tu je nejaká sila, čo je, ktorá nechce, aby, alebo to je ako vedomie, to je naše vedomie, hej, že vlastne my si budujeme vlastne tie základne a cieľom je to prepojiť v tú jednotu, v to jedno. A teraz, ak tu niečo je, čo nechce, aby sa toto v nás aby udialo, aby sme boli v sile ako ľudia, presne a tak, a v radosti. Tak čo by, keby si ty bola tou silou, tak urobíš? No tak zoberiem im zdravie, zoberiem im peniaze, pokrivím im to peniaze všetko. A peniaze veľmi súvisia so zdravím. Áno, presne. No jasná. A s rodinou, s vzťahmi. Je pravda. Vzťahmi.
A teraz ty môžeš budovať dva piliere, že rodinu držať a zdravie držať. No to bez peniazy, no. Ale keď tam proste človek není aj v tej hmote ponorené, že tie peniaze prijímam ako moju vlastne silu, ktorá sa mi cez tú hmotu vracia len to, čo ja vydám. A samozrejme, keď to vydávam s tým, že chodím s odporom do práce, tak čo sa mi môže ako vrátiť? Disharmonia. A to je vlastne tá moja sila, ktorú ja dám do niečoho, čo tvorím. A teraz z čoho vo mne to ide, čo ja tvorím, hej? Že z nechute, alebo z deštrukcie, alebo z toho božského nadstavenia a z lásky, radosti a z jednoduchosti a proste z toho, zo sucitu, alebo z čoho to vychádza. A to sa mi vlastne cez tie peniaze vracia. Hej, to je len proste, a peniaze potrebujú neustále v toku. Neustále v toku. To je proste energia. Hej. Čiže vlastne tie tri piliere a tie peniaze sú jeden z tých pilierov, to bolo tak pokrivený v ľuďoch, že oni by sa boja do toho aj ponárať, do tej témy. Inými slovami povedať to tak, že odmietať hojnosť je šialenstvo. Hojnosť, to je vlastne láska. Keď odmietaš hojnosť, hojnosť v čom odmietaš? Hojnosť v láske, hojnosť vo vzťahu, hojnosť peňazí, hojnosť prijať ako takú celok. Ty sa chcem niečo spýtať. Hojnosť Boha, hej? Že ja to je vzťah k Bohu. Hej, že tá hojnosť je vlastne ako, že ten život a to, že sme sa narodili ako keby do bezpečia, že presne to stvorenie tak ako predsa vytvorilo prostredie ako podporné pre toho človeka a to, že tak sa necítime tu, tak to asi nie je to Božie. No ja som sa práve to chcela spýtať, že jak si hovoril, tá finančná gramotnosť aj to, že vlastne jednak si v tej téme tých financií, takže vzhľadom aj na to, ale už dlho bola predpovedaná nejaká finančná kríza, hej, a teraz vlastne ešte do toho prišla tá Ukrajina, takže ako ty vlastne vnímaš tú situáciu, aký bude vývoj a či máš aj nejaké možno konkrétne rady, čo by si ľuďom ako odporučil? Chci sa im Igorko sanúť po mňa, že môžeš sa vedieť k tomu pýtať. No ono to je tak veľmi zaujímavá otázka. Tak ty si teraz v podstate najfundovanejší človek z môjho pohľadu, lebo dlhé roky robíš s financiami, podnikal si, alebo teda stále podnikáš na Ukrajine, máš tam svojich ľudí. Čiže ja by som to rozdielil tak stručne na také tri okruhy. Ten makro, že čo podľa teba to môže znamenať, čo my tu ešte asi nevidíme tak úplne všetci. Že dobre, máme tam nejaký konflikt, vieme, že asi sa to bude týkať ropy, bude sa to týkať plynu. Teraz si myslíme, že tým Rusom všetci ako priškrcujú kohútik. Že čo by to asi tak mohlo znamenať? Potom druhá tá časť otázky je, že som investor, že čo je vlastne teraz ten bezpečný prístav, či je to zlato, či je to krypto, či sú to akcie, či je to nehnuteľnosti, že ako to ty vnímaš? A tretia časť, čo je možno taká najširšie publikum asi, čo budú pozerať, že som bežný človek, ktorý má úver, ktorý, ja neviem, je zamestnaný. Že čo sú také tie mini kroky, čo by som mohol robiť akoby pre to, aby mi bolo lepšie, aby som sa cítil bezpečnejšie. Super, dobre, začnem od toho tretiu otázkou. To znamená, že bežný človek, čo má robiť, tak v každom prípade sa treba uvedomiť, že prichádza inflácia. Cena ropy dostala momentálne obrovské maxima dosiahla. My sa môžeme pripraviť na to, že cena benzínu, keď sa toto okamžite neukončí, toto šialenstvo, čo je na Ukrajine, ľudia môžeme očakávať, že 3 eur za benzín, za liter benzínu. To je úplne normálne. Ceny energii, plynu, nám vstúpli 10-násobne. To znamená, že ako náhle sa, čo všetko, čo sa vyrába, teraz si spomínal nejaké embarga, tak teraz sa prestal vyrábať už BMW. Zastavilo výrobu, nemá materiál, chýbajú tam tie veci z Ruska, lebo predsa len sa treba uvedomiť, že 40% rôznych veľmi podstatných vecí, ktoré tu potrebujeme k výrobe, tak sa dováža práve že z Ruska. Není len ropa, není len plyn, hej, to sú proste, asi ste videli aj, Škodovka prestala vyrábať batérie, lebo chýbajú tam určité komponenty. To znamená, že nechcem strašiť, ale pokiaľ by sa to neukončilo veľmi rýchlo a nedaj Bože by tam došli ešte novšie sankcie, tak môže byť vážny problém. Dneska, čo sa týka sankcií alebo nejakých takých bankových sankcií, tak vieme, že v Rusku je viac ako 300 bank a bolo odpojené len 7 bank v rámci Swiftu. No. To znamená, že to nie je taká katastrofa. Teraz nám nejde o to, že odpojiť všetky, lebo to sú veľké hrdinské slova, akože super, jasné, samozrejme, odpojíme to všetko, čo sa len dá, ale potom dajme, povedzme, aj B.
A keď to odpojíme, tak potom z čoho budeme byť? Ako budú môcť byť vyrovnané nejaké platby za ropu? A teraz keď si povedia chlapci rusky zlatí, že OK, tak my vám to zastavíme, potom my čo spravíme? Sami dobre vieme, že ešte zatiaľ našťastie nie je žiadne embargo na ruskú ropu, aj keď vyhlásili, že nikto ropu kupovať nebude, a pred pár dňami Shellka kúpila normálne za $20 pod cenu, ale kúpila to od Rusov. To znamená, že tí Rusi vždy to budú mať kam predať nejakým spôsobom. Nejaký spôsob si nájdu. Kto na to môže utrpeť, sme my tu v Európe. To znamená, že keď si zoberieme cenu ropy a tak ďalej, to znamená, že tá inflácia tu je. Oficiálna je taká, aká je. Možno, že v januári to bolo nejaké okolo 6%, dneska môžeme očakávať okolo 10%, ale to sami cítite aj v rámci potravín. Však to vidíš, že keď niečo nakupuješ, že to sú úplne iné ceny, ako to bolo možno pred 2 rokmi, ceny stavebnín. To znamená, že tamto išlo strašne hore. To znamená, že tie peniaze, ktoré mám vo vrecku, alebo nedaj Bože na účte, na bežnom účte, tak to je to najhoršie, čo môže byť. Nákup nehnuteľnosti, teraz takto dve veci sledujme. 24. februára vypuklo to na Ukrajine a 22. februára, keď som vlastnil byt v Kyjeve, tak som si hovoril, že to je dobrá investícia. Naozaj dobrá, išlo to hore, ja som sa veľmi tešil, naozaj veľmi, veľmi som bol šťastná, taká čivava, lebo proste mal som naložené to tam dobre. Ale 25. ten byt je nepredajný. A verím v to, že ešte niekedy sa pôjdem pozrieť na ten byt. Verím v to, verím. Tam si dáme šampanské. Tam si dáme z Andrejko šampanské, áno. Tak, tu budem pozrieť na celý Kyjev a bude to OK. To znamená, že pokiaľ riešime to, že v Európe sa nič nestane, tak tie nehnuteľnosti sú fakt dobré. A keď si zoberieme, že dneska vieme stále získať hypotéku pod 1%, takže z tohto uhla pohľadu, naozaj podotýkam, že z tohto uhla pohľadu nekupovať nehnuteľnosť je trestné. Hej, lebo keď si zoberieme, že máš peniaze za percento, inflácia vystrieľa stále vyššie, vyššie, vyššie. Teraz, tí, čo už majú hypotéku, tak moja taká rada je taká, nemusí s tým samozrejme každý súhlasiť, ale určite by som fixoval na dlhšiu dobu. To znamená, že každý má nejakú fixáciu na nejaké 2-3 roky. Teraz je otázka, že momentálne akú majú úrokovú sadzbu, lebo s tým, že s tým robíme dosť veľa, tak ešte stále sa stretávame s tým, že sú klienti, ktorí majú 2% úrokovú sadzbu a drtia väčšina našich klientov má určite pod percento. Určite pod percento. Môj syn má napríklad 0,3%. A my aj môžeme povedať, že ako sa volá tvoja firma, aby niekto si chcel prehodnocovať cez vás nejaké úvery? Jasné, my sme ako Broker Service Group. Fungujeme na hypotekárnom trhu veľmi dlho na Slovensku. Prežili sme 2008 rok, kedy bola najväčšia hypotekárna kríza. A naši hypotekárni špecialisti sú naozaj veľmi silní, lebo to sú ľudia, ktorí sa tomu naozaj venujú a robia len to, nič iné. Máme investičné oddelenie zvlášť, takže máme poistené oddelenie zvlášť, to je všetko zvlášť. Ale čo je podstatné pri tomto celom je to, že naozaj je veľmi, veľmi dôležité nájsť si takú banku, ktorá mi zafixuje v tejto dobe na 10 rokov a niekde okolo percenta. Hej, možno keď sa dá pod percento a to tieto hypotekárni špecialisti ovládajú. Mm-hmm. Ďalšia vec, znížiť náklady. Znížiť náklady na všetko, na čo sa dá. To znamená, že pokiaľ mám nejaké investičné programy, alebo keď mám niekoľko účtov, tak zrušiť tie účty sú zbytočné. To znamená, mám účet len tam, kde potrebujem mať. Ďalej, skontrolovať si, urobiť si audit všetkého možného, čo mám. Že tie produkty, ktoré mám, či sú pre mňa, alebo idú proti mne. Veľmi častokrát sa stretávame s tým, že klienti majú rôzne finančné produkty a sú im zbytočné. Najčastejšie, s čím sa stretávame, je napríklad životné poistenie. A vidíme to v tom tak, že ľudia platia za niečo, čo je im úplne, úplne zbytočné. Ale pozor, životné poistenie je najdôležitejšia zmluva v rodine. To je úplne alfa omega, najdôležitejšia. Lebo to je jediná zmluva, ktorá chráni toho človeka aj rodinu. Lebo keď si zoberieme, že dneska ľudia sú zadlžení. Tak ako si to myslel, že majú to zle nastavené? Ale vysvetlím, áno, ďakujem. Ono to je v podstate o tom, že veľmi veľakrát sa stáva to, že ľudia majú nejaké životné poistenie, ale zle to majú nastavené. To znamená, že predstav si, že máš právne IQ. A teraz, keď sa bavíme s normálnym človekom, tak ja sa väčšinou bavím tak, že sa pýtam. Hej? To znamená, že povedz mi, že keby sa tebe niečo stalo, čo potom bude s tvojimi deťmi, poprípade s hypotékou a tak ďalej. A to sa pýtam normálnych ľudí ešte väčšinou. Hej. Nemyslím tak, že idem niekde, že aj múdry schybí a teraz niekde na stanice sa spýtam, Ferinko, no jak sa to i predstavuješ? Hej? Ale naozaj inteligentných ľudí, ale to právne IQ oni nemajú.
To znamená, oni si fakt myslia, že však žena to splatí, alebo neviem kto, alebo predá sa to, ale to sa nedá. Lebo z právneho hľadiska, ty keď si dlžný peniaze, tak to je dedičné. Ja som to spomínal, že keď jeden zo živiteľov odíde a už sa nikdy nevráti, tak vlastne vtedy kryje tá zmluva vlastne celú rodinu. Aj lebo tam je pointa taká, že keď si zoberie, že on zoberá hypotéku 100 000 eur, ale on neprišiel domov, nepovedal deťom, že poďte sem, meeting máme. A teraz má, tu sú 3 deti, ty sa budeš modliť za ocka o 5, ty o 6, ty o 7. Hej, aby ocko teraz bol ďalší 30 rokov zdravý. Lebo keď sa... Dedia sa aj dlhy, aj aktíva, hej? Aj to znamená, mamina je z kola von, lebo tej hypotéku v živote nedajú, hej? Alebo ona to nemôže prevzať a nemôže to ani predať. Lebo keby to bolo dedič, keby to došlo do dedického konania, tak zdedia ten dlh tie decka. Hej? A teraz pozor, čo málo kto vie, na tom dedickom konaní nezastupuje deti matka, ale kolizný opatrovník, to je štát. A není to v záujme štátu predávať tú nehnuteľnosť. To znamená, tam je taký galimatiáš potom z tohto celého a potom prichádza na scénu to, že sa ozve mama a povie, môj muž, opa, prepáč mikrofón, môj muž má super poistenie a teraz zistia, že to poistenie nepokrie náklady na pohreb. Alebo tam boli výluky z poistenia, to znamená, že tam je napísané, že prekonal alebo precenil svoje schopnosti. A keď niekto ide plávať a utopí sa, tak jasne, že precenil svoje schopnosti. To znamená, že milá poistenia povie, že tut mi light. Toto je tu napísané. Pozri sa, túto, takto, jo, na turlich, jo. To presne, toto mňa dostalo, preto som išiel robiť. Alebo po taliansky ti to vysvetlia, vieš, to je jedno, ktorá banka. To znamená, že treba dať na to veľký pozor, treba sa v tom vedieť orientovať, len to je to, že ľudia to nevedia. To znamená, že máš právne IQ, do dedí, ako dedí. Veľakrát je to o tom, že sú dvaja, vôbec nie sú manželia, sú bezdetní. A teraz ja sa ho pýtam, alebo jej sa ho pýtam, prosím ťa, keby sa jemu niečo stalo, čo bude s tým bytom, vieš? Že, ja ti poviem. Jeho mamina sa ti sem nasťahuje, lebo ona to zdedí. Alebo sestra. Hej, to znamená, že ľudia vôbec nechápu tieto veci, ako to funguje. Preto to je strašne dôležité, keď raz mám dlhy 200 000, aby som mal kvalitné životné poistenie na 200 000. Teraz sme mali plnenie, bohužiaľ, mi to fakt ľúto, ale môj dobrý, alebo náš spoločný známy kamarát ochorel. Mladý chlap. Mladý chalanisko, úplne mladý chalan, ale dostal 195 000 poisťovne. A to už ti dáva také, že už sa môžem predsa len trošku viacej orientovať. Už vieš, u nás našťastie je to zdarma. Všetky lekárske služby. Jasné. Áno, keď si doneseš toaleťák do nemocnice, infúziu a doktora, tak v podstate si zdarma. Je? To znamená, že stále potrebuješ peniaze. A toto je to, čo si musí každý uvedomiť, že v akej fáze sa nachádzam. Teraz narodí sa mi dieťa. Teraz, aké mám ciele s tým dieťaťom? A teraz to je to, že na Slovensku, jak sme sa bavili o tom, fixovať to. Ďalšia vec. Všetky peniaze, ktoré neminiem, mal by som poslať pracovať. Toto je to, čo my robíme presne naopak. My makáme za tie peniaze, potom zbytočne platíme také inštitúcie. Ja sa opýtam chalaniska, že nechce si ušetriť na PZPčku a koľko? No hovorím 20 eur. A na čo mi to je? To nechce sa mi kvôli tomu niečo robiť. Takže tu stračíš 20 eur na PZPčku, tú stovku na kasku, tu na hypotéke 30 000, 40 000, pozor, 30-40 000 za 20 rokov, keď máš vysokú úrokovú sazbu. Mali sme klienta, ktorý sme mu to ukázali, že 300 000 preplatíš na tejto banke, alebo poď sem do tejto banky, máš ho 300 000 menej. A to sú také situácie, že tu robíš 20 centovú chybu, tam eurovú chybu, tam 20 eurovú chybu a za ten celý život máš tak strašne veľa stratených peňazí. A to je presne o tom, že ty nemáš čo pracovať, ale ty máš chytiť tie peniaze a poslať ich pracovať. A my na to nie sme zvyknutí. No. Lebo čo my robíme? Minieme to. Čo zvýši, to minieme a zase... Zober si, keby si došiel teraz do Spojených štátov amerických a rozpráva sa tam s vodičom autobusu, tak on ti povie, že do keľu, taký som naštvaný, že čo sa deje? Ale klesol mi Apple dneska o toľko. Alebo index S&P 500 padol. Na Slovensku, keď sa chceš rozprávať o indexe S&P 500, tak on pochopí akurát tak 500 zronených. Hej, to znamená, že musíme sa naučiť to, že čo je výhoda toho akciového trhu? Prečo tam posielať peniaze? Lebo tam ti pracujú peniaze. Tu ti nepracujú ani vo vrecku. A bude to tak aj teraz ďalej? No jasné, prečo by nemalo byť? Kvôli čomu? Padne, zmiznú peniaze. A kam pôjdu? No, teraz sú rôzne teórie o tom, že vlastne má padnúť celý ten systém a že vlastne nie je krytý dolár a neviem čo, ja sa v tom nevyznám. On nikdy nebol, bol do 71. roku bol dolár krytý, to je celé. Fed, to je jasné, tieto všetky veci my vieme, jasné, že to tak je. Ale treba pochopiť tak, že za týmto všetkým je aspoň ten Fed. Hej? To znamená, že Fed, americká centrálna banka.
To znamená, že tam aspoň to oni vždy korigujú nejakým spôsobom. Či zvyšujú, ide inflácia, tak navyše úrokovú sázbu. Oni ste vedia robiť. Dá sa to ovplyvniť. To znamená, že teraz bola kríza, tak sa vytlačili peniaze. Tým pádom samozrejme sa znehodnotili aj peniaze. To je jasné, to má všetko svoje. Ty neočakávaš nejakú takú brutálnu krízu, že by zrazu pôjdeme do bankomatu, proste peniaze nebudú. Nikdy. Pozri, ono to je tak, že ja vychádzam z jednej veci, že kríza sa rovná príležitosť. A vždy, ale úplne, že vždy v kríze ľudia schudobneli a úplne vždy v kríze zbohatli. Len je otázka, na ktorej strane chceš byť. Hej? To je celé. To znamená, že veľa ľudí, samozrejme teraz veľa ľudí presne robí naopak veci. Naopak. No. Keď krypto vyletelo, všetci nakupovali krypto. Stalo 50-60 tisíc, oni sa zadlžovali, kúpili si hypotéku, teda zobrali si hypotéku, nainvestovali, lebo videli v krypte záchranu, že to bude na 100 tisíc. Potom to padli, prišlo všetko. Kapieš? To znamená, že čím nižšie finančné IQ, ešte raz, čím nižšie finančné IQ, tým viacej ľudia veria na rozprávky. Chápeš? A teraz také, vieš, a čo chceš prvé počuť? Lebo keď nemáš žiadne peniaze, keď nemáš nič a poviem ti, pozri sa, bude taká finančná kríza, peniaze zmiznú z tohto, to je super, konečne budem na to rovnako ako ostatní. Chápeš? Ale keď dojdeš na Wall Street, a toto by si mu povedala, tak sa ťa spýta, že máš asi zlého dealera. Chápeš? Mala by si ho vymeniť, lebo asi ti to moc nešmakuje. Neviem, či mi rozumieš. To znamená, že sú tu určité finančné procesy, ktoré tu sú, ktoré fungujú nejakým spôsobom. Treba trošku tomu rozumieť. Ale zober si, že zmiznú peniaze. Dobre, zmizne všetky firmy. A teraz ja som Arabella. Keby som bola princezna Arabella, už nie sú. To toto ešte ľudstvo nie je pripravené, ale spieje to k tomu, že raz to tak bude. Ale ano, teraz nie, v našom živote nie. Tá dobrá verzia, hej, že raz Chápeš? Bude tu tá rovnováha, ale myslím ešte ako keby, že tá zlá, hej, že nás tak keby postretne. No ona nie je zlá, ona je fantastická. Tá doba je dneska nádherná. Len treba vedieť naučiť sa žiť. To je to, že zober si, že koľko strachov teraz vyvolala korona. A teraz už sme tie strachy už nejak niektorí ľudia začali ustavovať a teraz je tu vojna. Teraz nové strachy prišli. Hej, teda, wow, všetci sa boja všetkého. A pričom, čoho sa boja? Akože oni uverili tomu, že budeme žiť večne v tomto tele. Však tu sa narodíš, odídeš. A prvý nádych, posledný výdych. Chápeš? A medzi tým si to užívaj. Ale teraz, aby som teraz v tom celom... Teraz čo sa deje? Teraz vojna... Kde sú tanky? Bože, ja som ich videl. Neviem, čo sa stalo. Vieš, chápeš? A teraz... Ale čím viac sa boja, tak tým viac posilňujú. Egregor, proste oni... Človek... Mnoho ľudí nechápe, že keď sú napojení na správy a proste majú tam strach alebo nadávajú na niekoho, tak oni svoju vlastnú energiu odosielajú práve tomu, komu nadávajú. A potom sa čudujú, že práve to sa deje. Tak aj toto je dôležité vedieť. Takže keď si to zoberieš, tak... Nedávam tomu energiu, tejto časovej osy, lebo aj tá je možná. Ale pokiaľ my budeme... A to nie je to, taký pomer, že ale koľko svetla, presne, toľko... No, dobre, ale presne to je to, čo... A čo hovoríš presne ty, to je presne o tom, že ľudia očakávajú, že niečo sa musí stať. Ale to je blbosť. To musíme pochopiť najviac na tom celom to, že ja musím niečo spraviť. Ja som aktivátor mojej situácie. Ne, že niečo sa stane a potom ja sa teším. A teraz si zober, že dajme tomu, že teraz by zmizli peniaze. Ty si myslíš, že ten chudák, ktorý na toto čakal, že mu sa niečo zmení v živote? No absolútne nič. Absolútne nič. Chápeš? Lebo zase tam niečo nájde, čo mu nevyhovuje. A toto je presne o tom, že není to o tom, že niečo sa musí stať a potom bude dobre. Však dneska je dobre. Dneska v živote nebolo lepšie. Však si zober, že nemáme tu mor, nemáme tu sfrab. Vieš, chápeš, normálne sa vieme najesť všetko, dokonca mi donesú jedlo, však je to super doba. Dneska každý môže zbohatnúť. Si zober, že pred 35 rokmi za sociku domov zbohatnúť. Vieš, však by si bola base. Za Márie Terézie, čo si mohla robiť túto? Mohla si tam okopkávať hranolky, alebo čo toto, zemiaky, a povedať, tu som a hotovo. Chápeš, to je celé, ale dneska tá príležitosť tu je a je rovnaká pre každého. A je to o tom zmýšľaní. A teraz, keď si zoberieš, že áno, bude dražoba na Slovensku, s tým musíme rátať, to je normálne. Ona tu bude, ale pre koho to bude drahé? Pre toho, kto má peniaze, alebo ten, kto nemá peniaze. A teraz tá investícia. Teraz klesajú trhy, hej? Idú dole, hej? Idú dole tie trhy. Čo to je? Čo to je najlepšie, čo môže byť? Pre investora. Si predstav, že doješ do Auparku alebo do nejakého, ja neviem, do nejakého obchodného veľkého centra a máš výpredaj. Čo je pre teba lepšie, keď sú, že nová sezóna alebo výpredaj? Chápeš? A dneska si v akciách tak, že máš výpredaj. To znamená, ty tam prídeš, kúpiš si a si v pohode. A teraz si zober, že čo ty vlastne kupuješ? Keď si zoberieš, že môj taký obľúbený index S&P 500, čo to vlastne znamená?
máš 500 najväčších amerických firiem, kde ty, ako keď to zainvestuješ, to je jedno, že či 20 eur, 50 eur, 100 eur mesačne, tak ako keby si vlastnila 500, alebo si akcionárom 500 najväčších amerických firiem. Čo to vlastne znamená? Že ty teraz ideš na Google a si povieš, že nech sa ti darí, môj zlatý, lebo ja ťa vlastním. A teraz každý ten CEO, ktorý tam je, každý jeden generálny riaditeľ, čo tam je v tých 500 firmách, 16 hodín rozmýšľa nad tým, ako postaviť tú firmu ešte lepšie, aby akcionári boli spokojní. Chápeš? Lebo keď akcionári nebudú spokojní, tak ho dajú preč. To znamená, naučme sa svoje peniaze posielať pracovať. Kedy tvoje peniaze pracujú? No tam na tej burze. Ty si môžeš spať, ty si môžeš oddychovať, môžeš sa usmievať, môžeš sa česať, môžeš si farbiť vlasy, čo chceš, ale medzi tým zarábaš peniaze. Chápeš? A toto je to, že my na školách sa učíme také veci a to neviem pochopiť, že na čo mi je Pythagorova veta, aj keď nebudem nejakým architektom alebo niečo. Mne sa raz v živote zišla, dobre, OK. Keď som si vymeriaval, že kade mám ísť, lebo som mal nové topánky a nechcel som ísť cez blato. Ja som dal na druhu, B na druhu, C na druhu, tak nebudem špekulovať, ne? Ale na čo sa učíme niektoré Rodolfove čísla alebo niečo podobné? Keď sa nenaučíme to najdôležitejšie, a to je zložené úročenie. Zložené úročenie znamená, že vlastne ty dáš peniaze, investuješ peniaze, než dáš, ale investuješ peniaze a vďaka zloženému úročeniu a nárastu indexov a tak ďalej, za dlhé obdobie ty zarobíš dvakrát toľko. Keď dobre zainvestuješ, tak dáš dneska 10 tisíc, za 7 rokov máš 20 tisíc. Hej, chápeš? S kým sa majú tí ľudia poradiť o tom, že kam? Lebo si hovoril, že na Slovensku nakúpil najdrahšie zlato. Drtivá väčšina. No ale že kto je naozaj odborník? He? Lebo očividne im toto poradili nejakí odborníci. Ono to je tak, že vždy treba rozmýšľať nad tým, že teraz, to je moja zodpovednosť. Teraz ty prídeš za mnou, predáš mi zlato. Hej, a ja teraz, dobre, to je tvoj názor, tak ja si to chytím a pozriem si, naštudujem si na to, že počkaj, OK, ale fakt to je dobrá kúpa, ale prečo by som to kupoval? Keď to je o 40% drahšie, na čo by som to kupoval? To znamená, hľadám tú cestu, kde to kúpim lacnejšie. Ja stále hovorím, u nás vo firme my to máme. Nechcem robiť reklamu našej firme alebo niečo podobné, ale my máme investičné oddelenie, my tam máme tých chlapcov zlatých, ktorí presne vedia, čo treba, ako treba, ale prečo? Lebo my hráme pre klienta. Tým, že my robíme naozaj že globálne všetko a není nás veľa, ale tí, čo to robia, tak to robia so srdcom, ale tým, že tomu rozumejú. Lebo prečo? My máme svoje vlastné finančné portfólia. Teraz si zober, že doješ do nejakej inštitúcie, to je jedno akej, a ti povedia, dobrý deň, milá klientka, máme pre vás výhodnú investíciu. Tak ti hneď musí napadnúť, výhodná pre koho? Pre akcionárov alebo pre mňa? A teraz pozrie si štruktúru nejakých poplatkov a teraz si pozrie, ako je zložené to celé. A zrazu zistíš, že vlastne tvoj fond nevychádza. Robí ti úplne skoro nič. Aký to má zmysel pre teba? To znamená, že v tomto zmysle ty ako klient musí byť sebecká. To znamená, že ne, ja chcem o 1% viac ako my všetci. Lebo to 1%, keď si dám do toho, že zloženého úročenia, dám si to na 20 rokov, tak zrazu zistím, že to 1% mi spraví strašné peniaze. A tuto podsadím 2, 3, 4, 5%. Keď si zoberie, že drtivá väčšina investorov na Slovensku je šťastná, keď má nejaký zisk, ja neviem, 2-3%. Hej. Ako my si napríklad na dôchodok vôbec ako ja ani neodvádzam nič do, ako do štátnych zariadení, že ja vôbec nie som odkazaná na tom, keď ja raz sa rozhodnem ísť na dôchodok finančný, že čo mi dá štát. Hej, my už vlastne niekoľko rokov, asi 15 rokov, proste investujeme do práve takýchto rôznych investičných možností, aké sú tu na Slovensku, chvála Bohu, že sú. Jeba. Aj našim deťom investujeme cez toto a to naše dieťa s 25 eurami, kým vlastne ono pôjde na dôchodok, to je koľko 45-50 rokov investičný horizont, čím dlhšie, tým menšie peniaze stačia a naše decká budú ako... Prosím. Dneska, keď máš 5-ročné decko, to má v 30-ke finančne nezávislí. To stačí málo peňazí, lebo niektorí sa pýta, odkiaľ mám brať, však dobre, máš rodičovský príspevok, ja neviem, koľko to je, 25 eur, no. Toto keď dáš, daj si zložené kalkulačku a zrazu zistíš, že za 20 rokov máš 25 tisíc. A aspoň máš možno nejaké štartovné, alebo niečo. A to sa bavíme pri dnešnej, pozor, to sa bavíme o 8. marci 2022. Lebo neviem, kam sa bude vyvíjať tá situácia. Keby bola nejaká super hyperinflácia, tak samozrejme to bude niečo iné, keď bude... Nové slovo, sme sa teraz hovorili, že sa ideme učiť a to sa volá, že stagflácia. Hej, to znamená, práve som to dneska dával do investičnej skupiny našej, že naučte sa slovo stagflácia a aj ako keby ste ho našli. Takže to bude ešte zaujímavé. A čo to je? To je v podstate to, že vlastne ti rastie inflácia a zase ti je stagn... že ceny idú hore, ale nemáš takú kúpyschopnosť toho celého. To znamená, že
bude to zaujímavé. Hlavne pri tých cenách energie. Takže na záver len toľko, že netreba sa ničoho báť, lebo vždy je to príležitosť. Ale vždy je to príležitosť, keď robiť si finančný plán. To znamená, že kedy chcem prestať pracovať kvôli peniazom. Toto je strašne dôležité, lebo ľudia na tým nerozmýšľajú, že keď sa pýtate ľudí, dokedy chceš pracovať? No čo, dokedy mám? A teraz prečo pracuješ? No však všetci pracujú. Jak štát povie, nie? No a potom to sme videli aj pri tých rúškach, pri tých nezmyselných všetkých nariadeniach, ktoré nedávali zmysel. Keď sa postavím, musí mať rúško, keď si sadnem, nemusí mať rúško a tak ďalej. A ľudia tomu všetkomu nejak začali veriť. A to vidíme, že vlastne to sa takto správa jak svojim vlastným peniazom. Hej, to znamená, povedia, že to mám dobre, tak to spravím, ale to není pre teba výhodné. Fakt, ale tak vieš, povedali, že takto to mám spraviť, ale toto není pre teba výhodné. Tak vieš, ja preisto to tak spravím. A potom sa nemôžeme čudovať. Takže hojnosť je úplne pre každého, úplne, že úplne pre každého. A finančných produktov je strašne veľa, treba sa vedieť v tom aj orientovať, alebo aspoň s niekým, kto sa v tom naozaj vyzná a posielať peniaze na investovanie. To je základ, úplný základ. Ešte ja tam cítim tú tému, že množstvo ľudí pozerá na finančný trh a na peniaze, ako že to je niečo demonické. Hej? Že to je niečo, že majú to úplne potlačené a že majú to doslova v takom, že odpore, že neprijatí. Hej? A samozrejme, že potom to tak aj je, že vlastne z tej sféry nič neprichádza, dobre. A je to tam bloknuté, čiže ja odporúčam, aby keď niekto cíti, že má tam dokonca odpor, poznám jedného človeka, ktorý už to je toto demonické, proste robiť s peniazmi a investovať a takto mať z toho zisky a za nič a tak. A to je presne to isté ako s nožom, hej? Že teraz tam budem sa hrať na pacifistku, nechytím ani nôž do ruky a nedokážem s ním nakrmiť moje deti, hej? Ale takisto môžem s ním zabiť s tým nožom a to je presne aj financie a peniaze. Oni sú tu na tejto planete. A to vôbec nejde o to, že oni sú také alebo také, ale tam ide o to, že jak ja ich prijímam a vnímam zo seba, jak ja. Lebo ja od malička, ako sa mi vlastne to tam prekodovalo tým Goethem, čomu ďakujem veľmi pekne, skôr som zistila, že Goethe bol zasvetenec, úplne, že antropozof, tak mi sa to tam prekodovalo, takže ja som začala vtedy pozerať na peniaze úplne inak, s tým, že ja som ich začala milovať. Ale nie, že to bol cieľ môjho života ich mať, ale nie, že proste prirodzene ich prijať v láske, že toto je súčasť tejto planety a jednoducho, keď ja som si ich vždy predstavovala ako nejakú bytosť, ako hojnosť, ako nádhernú ženu, nie, proste ženu, mi to tam prišlo, že proste nádhernú ženu, vo ktorej som sa s láskou, s úctou proste vždy chovala a v mojich víziách a jednoducho, keď som ju požiadala, ako sa správa milovaný človek, takže chce, aby sa cítil bezpečne a v hojnosti. Hej, čiže mať k tomu vzťah, proste prijať tie peniaze, že to není, že fuj a niečo, čo robí zlo. No, keď to tak niekto má, tak to tak je v jeho realite. V našej realite to je inak. Hej. Ja takisto ako milujem Matku Zem, tak ako milujem Bohyňu, ten archetyp, proste zdroj a cítim ho v sebe a som prepojený úplne a teraz dokonca v tomto období úplne cítim takú dôveru, úplne dôveru, že proste absolútne, že som bezpečia v hojnosti a v zdraví a v radosti a v láske a v miery. A proste toto len prúdim zo seba. A proste toto je ten stav hojnosti. Takže sme sa nedostali k všetkým odpovediam k tvojim asi. Ale bolo to tam veľa povedané. A pekne, že si to tak zhrnula na konci z toho duchovného. No. Takže tak, prijať to. Neviem, ja som v tvojich vetách čítal veľa, no tak jasné, nikto nás to neučil, boli sme zvyknutí poslúchať, to čo mi povedia, to čo je v novinách napísané, tak to musí byť, takže ja sem dám peňažky a budem čakať na bežnom účte za 0,05%, hej. No, takže nie sme na to naučení, prirodzené, že je to pre nás nové, ja si z toho beriem najviac to, že proste keď tomu neveríš, tak si nájde niekoho, u koho vidíš, že to funguje a tomu, komu veríš. A poradca. Určite to nemôže byť inštitúcia, lebo tie obyčajne musia niekde zarábať. A keď zarábajú banky, tak prerábajú obyčajné ľudia. Alebo našli potom spoza tých bank, ktoré vlastne najlepšie to portfólio pre teba. Lebo každá banka je fakt niečo dobrá. Alebo aj poisťovňa je niečo dobrá. Ale nemôžem povedať, že v tejto poisťovni poistí všetko. V tejto banke si zoberieš všetko. Proste vedieť v tom trošku vyberať tie cukričky. Niekedy sme sa kláňali božstvám a dneska sa kláňame bankám. Peniazom a toto je tiež ako ten pokrivený princíp. Hej. Ešte prepáč, jednu vec som chcel. Najdôležitejšie, čo z toho tvojho ja vyťahujem, teda dúfam, že to je najdôležitejšie, je, že
ten mechanizmus, ktorý pre veľa z nás je také sci-fi, že peniaze mi robia peniaze. Čiže to, čo mi ostane, čo už ja som nestihol, ale mojim deťom to odozdám, že čo mi ostane, tak nerozmýšľam, čo z tohto miniem, ale kde to investujem, a to, čo mi investované zarobí, to môžem potom minúť. Tak by to boli. To je ten, to je to, ale to... A čo by si to nestihol, keď v 50-ke začal podnikať Andrej Kilovca? No to hej. Ale ešte stíne, že by ti ostávalo. Áno, áno. Keď máš ten náboj pre nejaký zámer a proste túžbu, tak akože to dneska sa deje všetko rýchlo. Je úplne zakladateľ Kentucky Fried Chicken mal 60 rokov, keď začínal. Ale tak nie ide o to, aby to boli všetci milionári. Niekto, aj keď je napríklad stolár, tesár alebo rybár, a on je v takej hojnosti, len keď si tu jednu rybu uloví, ale proste byť v tej byť v hojnosti, že o mňa postarané a že dovoliť si tú hojnosť, dávam príma. Je to vlastne vzťah k Bohu. Je to vo mne môj vzťah k Bohu. Ja som napríklad teraz v januári prišla na to, že ja cítim takú zradu od Boha, a to som si vlastne riešila až do tej prvotnej. Ale toto ja vlastne vnímam, že jednak za vzťahmi, aj partnerské vzťahy, aj s hojnosťou, za všetkým, ako keby, jak si liečime tie filtre voči peniazom, voči mužom, voči ženám, je za tým ten konečný alebo prvotný vzťah vlastne s Bohom. Presne. A to až keď sa vlastne polieči, tak tam sa to vlastne celé uzavrie. Tie tri piliere, ktoré vlastne ťaháme hore, a tu sa a zrazu nám tam, že aha, tak toto je, veď to je proste láska. Áno, a ešte čo si vlastne vravala, hej, že vlastne niekto ako keby dáva dole tie peniaze, ale že dáva ich dole, že si ich neváži, niekto si ich môže dávať dole, že si ich neváži, ale na druhej strane je vlastne otrokom toho, hej. Čiže to je presne ako to, že ja ich síce nechcem, ale je pre mňa v poriadku, že sú nejakí nado mňou, ktorí mi šlapú na krk a vlastne tam odovzdávam, hej, tú svoju energiu. Takže práve ako vojsť do tej rovnováhy je dať im tú úctu, no, a sebe tým pádom. No, ja vám ďakujem veľmi pekne a myslím si, že by to bolo zaujímavé pokračovať aj hlbšie do tejto témy, takže možno môžeme takedy ešte. Teda nás privítam na našej obyvačke. Tak prakticky. Už budeme tu bude lepšie. Využijeme tu kopu peňazí a budeme ich rozdielať. Tak toto tam, toto tam, toto tam. Ja, že budeme tak si konštaláciu z toho robiť. Tak toto, z tohto zaplatím hypotéku, toto dám synovi na iPhone, toto investujem a z toho, vieš, že tu to rozložíme. Ideálne, keby už bolo z nejaké investície ten iPhone. Áno, áno, veď. To, najprv to investujem a potom môžem z tej investície kúpovať tie iPhony, lebo keď to miniem na iPhone, už potom nemám na investíciu. Presne, to je základ. Nemíňať peniaze, ktoré som musel ja zarobiť svojim časom. Ale miniem peniaze tie, ktoré mi vygenerovali moje peniaze. Áno, to je tá. Dobre, to je tá energia, ktorá tam pracuje, to je čas teba. No budeš na to, že míňam peniaze, alebo zarábam peniaze. To znamená, že chcem najprv zarobiť a potom z toho, čo som zarobil, môžem si dopriať ten luxus. Ano. Ale nemôžem to urobiť naopak, lebo kúpim si hračky, ktoré reálne nepotrebujem, ale obmedzím sa na v tej investícii. Radšej investovať a potom si urobím radosť. Áno, lebo sa človek zaťaží a potom už nevie v tom dýchať aj otrokom tých dlhov. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme. Ďakujeme, milí diváci, a teším sa na budúce v ďalšom červenom stane. Ahojte. Ďakujeme. Ahojte. Čaute.